To ty tam aj niečo vidíš? Čo? Strašne rýchlo sa myhocú. Ale veď to práve ide, nie? Kto je rýchly, vyhráva. No ten puk je taký malý. A prečo je vôbec čierny? Čo? Keby bol červený. Kto? Puk! A o čo tam vlastne ide? O góly. Podľa mňa sa všetci tešia, keď sa tam pobijú. No, to určite nie. Kedy je polčas? Nikdy. V hokeji sú tretiny. Aha, a teraz je ktorá? Štvrtá. To mi nejako nevychádza. Čo, lezem ti na nervy? Nie. A kde je ten puk? Kde je? Vidíš, keby bol červený. Ba, aj. No, áno, daj mu. Daj mu, no. Teraz ma utkej tú bradu, no. Aha, ja, oho. Vyrazil mu zub, no, to je čo super, no, čo tam boli. Rukavice dole, prílby dole, dresy dole. Pojde. To je mela. To je čo, no. Čo tam goli, že? To možno teraz dajú reklamu.